stálo 300-400 eur. Sem mi to mohli rovno dať do garáže, by som si bol čo si kúpil. Vieš, hlavne z toho by som mal väčší užitek aj radosť. Už idú McLaren, ide to ďalto. No čo, pôjdeme nižšie, či stačí to tu vidieť? To budeme aj otáko. Tu máme dobrý výhľad. Je zvuk. To pridá. Oni čakajú, aby sa to mohli. No. Na to aj. I30. A to je Amerika. Amerika, no. Kúknej, teraz. Tvoj Tesla. Nazdívajte. Skyline. Kúkňa to, Skyline. R34. Mustang! Zaturuj! Henry tam sú asi... to ponakovujú. Ten vytunený, pozri, aký je znížený to polo. No. Tento má na vzduchu. 36. No, Tento sa... Oni si chceli používať. To je tá 120. To dá 120. Vydreš. Limuzínka. Limuzín. Tak sa tam vytočí, čo? A toto už sú... To srandu. Toto... Dobre.